stačí nahrávať. Čaute ľudia, dneska ideme si zahrať Murder Mystery 2. Hrajem tu s Mirom a ja, vidíte môj nový skin, ktorý som si dal minule, a hrajeme tu s Mirovou sestru, volá sa Greta. Čau Greta. Čau Greta, pozdrav do videa. Čaute. Kamo, nás dechlo to spúča. A Gretka je ešte prváčka, takže keď bude robiť blbocinky, tak nevšimáte si proste, hej? Len vám to hovorím, proste viete. Ja dám Office 3, poď, som Matias, ku mne všetci poď, au. On už ona vyhrala. Nevadí. Kúkaj, aké mám ruky. Už ideme. Mirko, aha, takuješ čes, vieš. Matias, ty čo si? Čau. Murder. Dobre. Typek. Tu na jeden typek, poď za mnou. Tam, kde sme sa stretli, choď. Poď za mnou. Ne! On ma zastrelil a on zomrel. Matias, som sa obetoval za teba, kamo. Toto Dobre. robí, kamo. Keď to bolo omylom, zabil mňa. Dobre som asi urobil, hej, že? Hej. Keď ja nedostanem nič, ale aspoň, že on skápal. A jeden typek inak avkuje. Máš tu typkoch, čo toto avkujú. Como se vies, to som tak strašne neviem. Ček. Poďme do stovky. Poď za tebou. To nebolo fér reálne, ľudia. To nebolo fér. Ľudia, Keď chceš strieľať, Matias, že môžeš aj strieľať, kde chceš pomocou Ečka. Dáš mi také... ale mi na to nešlo proste či zabiť. Nebudú ťa počuť. No to je jedno. Tu. Ahoj ľudia, vítajte mi v videu. Už ideme hrať, ľudia. Miro, čo si? Innocent. A ja. Greta, a ty si čo? Ona nehrá. Ona natáča svoje vlastné videá. Na jej kanál. Takže ona išla preč teraz? A nehrá s nami. Ja som v kanalizácii. Ja viem, to je. Je celý čierny? Nie, mám! Utekaj! 本音频由饰演宝宝李川独家赞助播出。 Matias, vonku pri tej kanalizácii a tam je také auto, vieš. Čierny, taký Tam je ten černý týpek a pri ňom je toto, zbraň. Ti poviem, že kedy môžeš ísť head. Ja som preč. Aby Ti poviem, ste kde je. vedeli, že taká jedna, že Mirova sestra Greta natáča tiež, takže keď bude niečo hovoriť, tak proste ju prosím nepočúvajte.
ahojte ľudia. Miro? Keď chceš, môžeš to ísť vysknúť von, ale vonku je zbraň. Dobre, Miro, že ja pôjdem, že potom si... Hľadá na teba! Ja dobre, ty si tiež zomre. Dobre, urobíme si fotku. Hej, Pričom, že spolu vieš, že dáme si ju. poďme tu. Ja pôjdem takto. A ty tiež ku mne tak. Miro. Takto. S týmto smerom, dobre? Máš fotku? Počkaj, ešte nie. Tak, mám. Dobre. Kúkaj tu mača. Tu mačička. Počkaj, Mirka, chceme začať na Typečkovia asi chodia za mnou. Mirka, Typečkovia chodili trošku za mnou. Mirka. Chceme si natáčať na Inči. Chceme natáčať na Inči. Na Inči. Chceme to bude ukazovať. A natáčať na Inči. Inocenti vyhrali aj tak na čas. Ten typek je Myslel som ninja. Ninja. Ale on je taký čierny, on má takú jakoby masku. Miro chce povedať ninja, hej? My nehrešíme. Čo, Miro? Miro, kúkaj. Nenka Maria syna porodila. Ja som innocent. Nie som Innocent ani šerif. Si murder? Miro, ty si murder? To ty si bol, Miro? Hej. Tak mňa môžeš potom zabiť radšej. Ja proste nechcem byť furt na Black Ninja. Miro, kde si? Zabij ma. Že budeš mať viny. Ty peč a toho malého proste toho malého človíčka hodí. A ľudia, zabudol som vám povedať, aby ste dali like a odber. A dúfam, že toto video dopozeráte do konca. Fakt. Ale ešte nekončíme, ešte hrajeme. To Riti! Kúkate? Riti, môj počítač. Ja nenávidím to. Ona mi... To som natočil. Kamošok, ona mi robila plieskánky. Dobre, prosím, keď takto bude... Keď bude šerif a sa za mňa... Keď budem šerif a ty budeš murder, ja ju zabijem ako šerif. Mňa to nezajíma, ja tú mačku zabijem za každú cenu. Dáme to na YouTube, ale toho. Ukáže, stojíš a zrazu ty stará. Kúkať, jak beží, kúkaj, jak beží, proste jak zadnicou. Čo ja teraz robím, jej dávam comeback. Choď plakať, ty malá Rian Lisa. Choď rozplakať. Zase.
Ja sa schovám asi. Je tam dobré miesto. Podľa mňa murder bude tá mačka, lebo ona dlho nebola murder. Ja som sa teraz Aj podľa teba? Ja som sa teraz schoval práve. Podľa mňa aj tá mačka je teraz murder. Ty si inocent? Mhm. No si dávaj väčšiu bacha na mačku, lebo ona dlho nebola murder. Nemusí byť teraz murder, len proste si dávaj bacha pre istotu. Ja som sa schoval za kusy krabice. Mirko, ja sa vyhľadám. Ľudia, počkajte na chvíľku, len sa idem napiť, hej? Potrebujem sa napiť, ale stále hrajem. Ale ty nemôžeš robiť videa v takom veku. Ja už som toto. Bol teenager. Okay. Matias, si tu? Ľudia, už som tu aj Miro, že už som tu. Hej, to je taká typka proste. Vieš, čo som ju nenavidel? Taká v bielom, taká proste sa hrala na iglu. Myslíš takú bielu? Hej, tak ona to je. Som ju videl na vlastné oči už zabíja. Murder? Hej, ona je murder. A tá mačka je šerif, sa mi zdá. Pri mne. Toto, áno, ona je murder. A mačka je šerif. Ne, on jak videla, že som to, ona má X-ray, kam ja prisahám. Ale zastrelila ju tá mačka. Ona ma pomstila, on ju vyšukala. A keď aj mne to urobila. Rian Lisa, sprosta. Ja som vyhral za inocentov. A ja... No. Mamo, ona je debilka. Ja keď budeš šepkať, ťa stále budú počuť. Mirko, to bolo 12, to sa ten krížik 7 a ona tak dala 7. Murder som. Ja poznám aj takú hru, kde je Innocent, Sheriff a Monster. A Monster má super ability. Sa dá na koho prevteliť. Budeme aj potom? Ale mohli by sme... Čau! Necho tu! Som ťa zabil už. Nazdar. Zabij ma. Zabij ma. Pred ľuďmi. Goriti! Dobre, šukajte, mám ja to ričkuitujem, kam. Ej, prosím, každý ma... Monster Mystery. Secret Killer, joini sa na mňa, toto je veľmi dobrá hra. Tam je proste Innocent, Sheriff a Monster, ktorý sa môže prevteliť v človeka a má super ability. Ja nehrám inak Murder, ja som v inej hre. Ľudia, že ideme si dať teraz druhú hru. Je to ako Murder Mystery, len je to lepšie, lebo nie sú tam Áno. takí toxic debily, hejže? Áno. Toto je lepšie, hej? My sme si akoby... Teraz akoby sme si išli vylepšiť ten Murder Mystery, že je vylepšený.
A Mirko, aha, nie to zase gówno. A namiesto šerifa je policajt. Ty si duch teraz inak. A prečo? Ty sa dostaneš do lobička. Kamo, to čo je ten skin, ten kop? Môj počítač je taký teplý, neviem, že či Horúci. to prežije. Daj si pod neho 2 ceruzko, on ti potom bude dýchať. On má jak dýchať. Starý medveď. A aby si takoho zabil, sa musíš prevteliť v monstra, keď si monster. Kto je, kamo? Miro, tu je toto zbraň. Niekto ho musí odlákať. Ty si skapal? Áno. Ty si bol šerif? Typeč. Dujti, mal som to už, ale hýbol som to. Go to lobby. Nechoď, ja som duch. Miro, dáme si fotku tu hore, alebo tam tu si necháme. Miro, urob aj tú fotku, aby sme si ju potom tam ešte ku tomu dali, vieš. Neviem, či ich počuješ, ale ja mám voice, teda nejaký kidi tu vravia 6-7 a majú menej než 6. Fakt? Ale čo si dal? Som to natočil ešte do toho. Ale čo si dal, Miro? A ja si to sem dať. Voice chat. Jak mohol skapať? Kde sa dáva voice chat? Miro, To si musíš verifajnúť IDčko. a čo je Ja som dal ID? mojho oca. Ja som dal ID, tam má tvoja mamka. To je proste... Daj si, daj mal, to je najlepšie. Alebo nemusím to, my môžeme spolu iba volať. Zase. Kde si, Miro? Bacha, ja som skapal. Kto to je? Je to taký červený typek, má na sebe takú červenú masku. Takú červenú Aha, čiapku ho má na zabil. sebe. A také... Daj si go to lobby. Ale rýchlo. Rýchlo si daj go to lobby. Tu, a poď, tu sa poď odfotiť, Miro. Aby Tu sme... dáme ako tapetu. Áno, no to je tu. O nie, mi sa to furt dolíti. Dobre, ja si tam... Máš? Kúkaj. Ešte raz to urob, ešte raz urob ten tanček s rukami. A poď tu poď dole. Nie, oni tu všetci idú. Po tu. Ideme natočiť? Veď na mňa. Poď veď na mňa, daj tie ruky, ak si rozťahuješ. Veď na mňa. Už nie. Ale som zase murder. Či innocent. 3x2. 6. 6. Jež tu to mapu milujem, tu sú skrátky, jak svetka. No. Miro, kde si? Joj. Miro, ja mám také smiešné tance. Kde si, Miro? Miro, kde si? Zabili ma. Á, je tu taký chlapček, ktorý má
ktorý má také vlasy hnedé, potom má také modré tričko No. a potom má také zelené tepláky. A je... A šerif je taký gotuľový. Miro, Šerif je slanina, nie? Šerif je slaninová hlava. tu, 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 tu. Baby, you got the gun, bro. Go, bro. You got the weapon. Go, you got the gun, bro. Bro, you stay, bro. To sú tí ľudia. Why you stay, bro? You Do- scared. Run. Kto to je Miro? Come on. Yes, yes. You got the gun. Why you making that noise? Miro, Oh, you got No. Oh, you kto got to, kto tam, čo to je? I dare. No, you killed those windows. Čo to je Miro? Ja viem, kde je. A čo to je Miro? To tá tu hra? Áno, čo to niekto To je proste hovorí? Murder Mystery. Mirela. To je proste Murder Mystery 2, ale namiesto Murdera je tu na Monstrum. Ja viem, ale tá pesnička. Neviem. Ja idem na to emoutovať. A kde si? Why you saying that gun? Daj si go to lobby. Ti chcem ukázať jeden. Ale ja ešte žijem. To zobi. Mám jeden Môže aj rúcať, tak to je veľmi silné. Ale čo myslíš? Že ten monster môže rúcať 3 snowbally. Jak? Som lobby. Počkaj, kúkaj. Pozri sa na moju veľkú ríťku. Miro, kúkaj na mňa. Miro, kúkaj sa na mňa. Kúkaj sa na mňa. Tu, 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 tu. Ore ty? Mirka, какая петля sem. Čo si dáme, bank? Daj prísom. Miro? No. A čo budeme? A potom ešte 2 hry, toto viete, ľudia, a potom by sme už mohli končiť. Prepáčte, že to tak pre vás možno, že veľmi rýchlo končí, ale nebojte sa, natočíme aj ďalšie videá. A to bude to bude proste o niekoľko Ale to dní. budú najviac videá. A hlavne sú letné prázdniny, takže môžete nás kúkať na nás. Môžete nás kúkať, lebo my budeme furt vydávať také videá. My sme dneska vydali aspoň tak 3 videí, aby ste vedeli. Mirka, koľko je 6x7? Koľko je 6x7? Koľko je 6x7? Počkať, Koľko je 6x7? No. počkaj, 42. 6x7 je. 42. Keď hovorím zle, tak ja sa ospravedlňujem. Vyhral som. Sorry, Matias, že som ťa zabil. Dobre, Keď ty budeš, tam ma zabij. Budeme robiť takú, že keby party sa nahromadíme a Dobre. potom nás všetkých zabiješ. To je naša stratégia odteraz, hej? aha. Dej Office je najlepšie. Ja som si dal Minecraft. Som policajt. Dúfam, že... Dobre, keď zistíš, že kto je monster, tak mi prosím povedz. Miro, že ešte tentokrát, ešte druhýkrát a budeme končiť. Ale budeme končiť vo videoch, ale ešte pôjdeš hrať? No hej, možno, že A ja som na tebou, čau. Som šerif, inak. Aha. A myslím, že končiť s videom, hej? Lebo nie. Počkaj. Zabil som ho! Skoro. Ale viem, kto to je. Je to Goku. Mňa zabili tiež. Ja som sa tak prebudil.
Ty sprostý. Miro má reč. Poďme už končiť s videom, lebo ja to narejčujem. Poďme si užiť čas, lebo už ma nudí ľudia, že toto. Prepáčte, už budeme končiť s videom, zajtra budú ďalšie videá. Každý deň máme 3 videá. Čaute. Čaute.